Adolf Himmel, hej. Áno, áno. Dobre, ešte raz. Poďme. Hop. Áno. Ide. Jaké vlny. To by to bola rozmetný, čo je? Ja, Argentína, keď hra. Je to úplne úžasné. Sledujem, že tam povzbudzujete hore. Poďme aj vy ostatní, vám by sa to asi tiež páčilo, kebyže jazdíte. Ak vám zatleskajú ľudia. No ďalší na štarte, číslo 3. BMW M3 E36. Peter Brožiček z Bratislavy. Á, tento bere z ústa hneď prvé zahrievacie kolo. Ostáva len to zahrievacie kolo. Ten čo s tým Bavorákom sa nevybláznil hore, tak to skúša dole. Peter Brožiček z Bratislavy na aute má odkruvačku, podvodok KV, upravený červený airbox a 314 koní by to malo mať. No a už je od toho merenom biele mini challenge Peter Brožiček. Vyberá základku. Všemohúca polota sa díva hore do... Máme technickú vybral, ne? Dobre. Nábehol si správnej staré rány. Ja to stesne páči. On by tam mal mať asi 200 koní. Od 300 robí problém. Ja z toho hovno uvidím, lebo ja čím na toho displeja. Pozrieš, ale vieš. Za cez píkať. To sa tak má? Ja sa to nerozumiem. Ne, povinne. Za to má 3 body, keď tam Však ja som si za to. tiež myslel. A čo mineš, Baty? Čo? Ty dúfaš pevne to, že on to rozbije. Si pomýlil účelkom to jazdenie. Dohovorí, netreba naozaj nikoho situovať, všetci sa len učíme. Aj preto sme tu, Jo, držíme ja palce vím, kde chcem, kam Petrovi. chcem, odkiaľ chcem. Ale tomu to fakt nejak nejde. Už každý nejak začínal. Jo? Každý nejak začína.